Trochu máš tej pôči. Čo je? Nič. Čo je? Nič. Čo? Nič. Čo? A len sa mi veľmi páčiš, Šašo. Hej, ty sa mi páčiš ako Šašo. Kým si nevyzlečieš kostým, páčiš sa mi ako Šašo. Nezdám sa ti dosť vážna? Nie. Čo je? Zober to, možno je to niečo dôležité. Áno, Koky? Ahoj, drahá moja, tak už ste doma? Áno, a ty si kde? Ja som u Monity. Nechám ju tu a idem za vami. Nie, prosím ťa, prídej s ňou, dobre? Tak počkaj, chce, aby sme prišli spolu. Tak poďme. No, hneď tam budeme, Koky. Najedzte sa, áno? A ja teba. Boskávam ťa. Nevieš, kde je Kike?